To je fakt pakulas. Najviac veštická firma, ktorá vyveští vašu budúcnosť, aj minulosť, aj prítomnosť. Keď sa chcete prihlásiť do našej veštickej tejto, dajte subscribe aj like. Vyveštím vám budúcnosť. Vypneš to, ty káres. Apokalypsa. Bomby. Príďte ďalej. Dobrý deň. Vítajte u mňa. To ja vám vyveštím budúcnosť, minulosť aj prítomnosť. No, to by som rád. Som šampión vešteckej skupiny Vešteci Slovensko. Dobre. Poprosím platbu dopredu. Chápete? Dá sa aj táto, alebo... Ne. Dobre. Koši dajte to sem. No. Pôjdem. Takže, čo chcete vyveštiť? Tak pre najlepšom blízku budúcnosť a ešte to možno ďalej. Dobre, takže vám vyveštím kartami. Nechce vysvetľovať. Mám pre vás zlú správu. Je to žolík. Čo to znamená? Že dostanete buzeranským jonklerom. Budete sa smiať a budete hľadať ciciny vo vašej hube. Čo chcete ďalej vyveštiť? Či budú mať nejakú nájku. Jak môžem aj fakt, keď som povedal, že ste buzerant? Čo povedať predtým, ako sa stane buzerátom? Ja chápem. Devina červená. Znamená, že zostanete buzerantom teraz. Cítim sa rovnako. To je divný pocit. Nechcete vedieť, že ako zomrete, kedy zomrete. Keď viete, tak môže byť. A tu je poplatok tie hodinky, čo máte. A slúchatka? No, môžem byť aj tie. Ďakujem. Čo máme? Ako mám to pochopené? Zomrete v útorok. Dnes je piatok. Môže budúci? Hej, budúci. Mi to mám fakt ľúto. Nechcete vedieť, že aký čas zomrete napríklad? To už asi ohromnoček pondelok. Máš musím písať písomku matematiky, čo mám koncoročnú. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Nadýchame sa ešte čerstvé energie. Poctíme si tento moment. No, pustíme si tento moment. Počkaj. Teraz som si prepísal. Som nakreslil na vaše čelo, že ste kokot. Ďakujem pekne. V pohode. Prídem ešte na budúce, ak teda nezomrem. Miro! Okral som ďalšieho debila o peniaze, poďme si to rozdeliť. Vítajte, sadnite si oproti mne, pane. Dobrý deň. Vyveštím vám budúcnosť, minulosť aj prítom. Vieš, ak to tváriš? Počkaj, ale obleď sa aj dement, daj si ponožku na hlavu, čo ja viem.